A čo bol ten dôvod, kvôli ktorému sa rozhodla so sebou niečo robiť a začať sa možno hýbať, inak stravovať, inak myslieť? Hlavný dôvod bol ten, že mala som problém. Už som nedokázala chodiť poriadne, bolesti kolien, pohyb bol nulový. Potrebovala som niečo so sebou robiť, aby som žila plnohodnotne. Tak som sa kvôli tomuto rozhodla, aby som dokázala prejsť po schodoch, prejsť do práce, bežné domáce práce, aj s dcerou, aby som dokázala ísť do školy, na prechádzku. To boli tie dôvody. Super. A čo z toho ťa najviac teší zo všetkých tých výsledkov? Že som schudla. To je najväčší ten taký hnáč a motivátor. A že robím to, čo som chcela. Hej. Dokážem ísť na prechádzku, dokážem prejsť niekoľko kilometrov, nie metrov. A dokážem sa hýbať a proste tie veci, ktoré som mala problém. A aj prejsť po schodoch, čo som mala problém, teraz prejdem bez zafúčania, bez zadýchania. Do roboty nepríjem spotená. Takže to je to, čo ma teší. A ženie ma dopredu ďalej. A aký je tvoj odkaz pre ľudí, ktorí stále váhajú a odkladajú rozhodnutie? Neodkladať to. Ja som to odkladala dosť dlho. Potom som mala také chcenie, som chcela ísť, ale stále som ešte hľadala, že prečo nie, že ešte odkladať. Ale nie, neodkladať. A keď príde tá myšlienka, vtedy ísť, napísať, niečo so sebou robiť, ísť. Hneď tú chvíľu, v tú sekundu. A ja som to tak urobila, sledovala som ťa a proste jedného dňa som ti napísala a to bolo to najlepšie rozhodnutie, ktoré som urobila. Veľká vďaka.